Dobrý deň a vítajte v relácii S vami a pre vás. Dnes sú Turíce. Turíce alebo zoslanie Ducha Svätého, čiže svetodušné sviatky, zostúpenie Svätého Ducha. Oslavujú sa 50 dní po Veľkej noci a 10 dní po na nebo vstúpení Pána. Dnes sa vlastne končí aj dni detského divadla v Starej Pazove, odkiaľ sa vám hlásime práve v túto turičnú nedeľu, keď sa venujeme hlavne úspechom pazovských žiakov a detskej tvorbe. Sú to dobré dôvody, aby ste zostali s nami. Začíname s tými nejako súťažiami a úspechmi na najvyššej úrovni. Na republikovej súťaži zo slovenského jazyka pre stredoškolákov Monika Babíková, žiačka prvého ročníka gymnázia Bránka Radičeviče zo Starej Pazovy, obsadila prvé miesto. Ivan Kožík, maturant ekonomicko-obchodnej školy Vuka Karadžiča, sa umiestnil ako tretí medzi štvrtákmi a Marta Kukučková, žiačka prvého ročníka tejto školy, tiež ako tretia. Súťaž bola v nedeľu v gymnáziu Jana Kolára so žiackym domovom v Banskom Petrovci. Pozrime si príspevok o týchto žiakoch a potom sa venujeme ešte jednému úspešnému Pazovčanovi. Republikovej súťaže zo slovenského jazyka zúčastnilo sa 47 žiakov z 5 stredných škôl v Srbsku. Pazovskí stredoškoláci znovu potvrdili, že ich vedomosti nie sú o nič menšie ako žiakov, ktorí kompletnú výučbu majú po slovensky a na stredných školách v Starej Pazove sa slovenčina vyučuje iba fakultatívne. Aj napriek tomu Monika Babíková, žiačka pazovského gymnázia, bola najlepšia medzi prvákmi. No, na základnej škole sme dostali veľmi dobrý základ, ktorý nám dala profesorka slovenského jazyka Jarmilka Dolinaj. A som veľmi vďačná pre to, lebo naozaj nás dobre naučila a tiež aj terajšia profesorka Marina Vasiličová, ktorá nás pokračuje učiť a som veľmi vďačná jej. Ako sa ty pozeraš na to, keď vás takto iba hrstka príde, niekedy dvaja ste na hodine slovenčiny, prečo tí ostatní nechodia a prečo podľa teba by presi mali? No, máme teraz veľmi veľké záväzky i kvôli škole, niečo srbský, aj tak musíme sa zvykať aj na to, aj učiť sa nejaké nové predmety, ktoré sme teraz dostali, ale myslím si, že by mali chodiť, pretože je to naozaj pekne, keď už máme možnosť a aby sme nezabudli ten náš jazyk. Táto prvá cena, ktorú si získala na republikovej súťaži zo slovenského jazyka, bude možno aj motiváciou, aby si aj nasledovné 3 ročníky riadne navštevovala tieto hodiny bez ohľadu na to, že niekedy sú možno aj obťažením žiakom. Áno, určite bude. Chcem navštevovať tieto hodiny. Nie len pre tú súťaž, ale pretože som Slovenka, chcem si zachovať svoj materinský jazyk, nechcem ho zabudnúť. A veľmi som šťastná, že vôbec máme možnosť navštevovať tieto hodiny. Z 8 stredoškolákov zo Starej Pazovy traja obsadili jedno z prvých 3 miest. Toto je veľký úspech pre naše stredné školy, s ohľadom na to, že slovenčinu vyučujeme fakultatívne, iba jedenkrát do týždňa. Toto je obrovský úspech našich žiakov a ja som veľmi pyšná na ich, lebo sú to žiaci naozaj, ktorí pestujú slovenský jazyk, svoj materinský jazyk. Predpokladám, že aj v budúcnosti sa to bude opakovať a verím, že žiaci, ako čo sú Ivan, Marta aj Monika, sú budúcnosť slovenčiny, slovenského jazyka a sú budúcnosťou, v ktorú veríme všetci. Takže aj ja ako ich profesorka. Zo žiakov záverečného 4. ročníka ako tretí umiestnil sa Ivan Kožík, maturant ekonomicko-obchodnej školy. Ivan každoročne účinkoval na tejto súťaži, na ktorej bol v prvom ročníku prvý, v druhom druhý. Znamená to, že po rokoch, po skončenej tej základnej školy po slovensky, že pomaly tie vedomosti sa aj zabúdajú z jazyka, keďže teraz si 4 roky počúval hodiny kompletnú, teda výučbu v srbčine a slovenčinu iba, ako hovoríš, tú jednu hodinu v týždni. Vedomosti sa trochu aj zatracajú. Nie, že zatracajú, ale nie sme aktívne v kontakte so spisovným jazykom. Ale nie len preto, ale si myslím, že som si viac teraz sústredil na maturitné skúšky, na primácie skúšky, takže som sa nevenoval dosť slovenčine. Nerobil si veľa na tých prípravách a hovoríš, čakajú ťa aj prijímačky, pevne si rozhodnutý, ideš študovať na Slovensko. Si možno aj kvôli tomu pravidelne navštevoval tieto hodiny slovenčiny, ktoré však na pazovských stredných školách nie sú záväzné. Hodiny nie sú záväzné, ale bol som tu, pretože chcem konkurovať aj o štipendium, takže tu je dodatočný plus, že som chodil na hodiny slovenčiny. Ale ako hovorím, dôležité je byť aktívne v kontakte so spisovnou slovenčinou, s gramatikou, aby som ľahšie potom sa opäť prehodil na výučbu v slovenčine.
Čakat će teda vjužba v slovenčinje, a teraz ako po stredne škole odhadzaš s vedomostjami s koliko jazikov, a vlastne, čo bi sme mohli povedať, na ktorej úrovni sú vedomosti z tých jazykov? Na strednej škole som pri srbčine a slovenčine mal ešte aj anglicky, aj nemecky, takže si myslím, že vedomosti tej angličtiny sú na tak dosť vysoký úrovni, kým nemecky až nie. Tretia bola aj Marta Kukučková z ekonomicko-obchodnej školy zo súťažiacich žiakov prvého ročníka. No ja som aj v základnej škole sa zúčastnila na republikovej súťaži aj v 7. aj 8. ročníku, ale som nič nezískala, takže mi je toto prvýkrát. Aj som si veľmi pyšná na seba, že mi je toto prvýkrát. Prečo vlastne pravidelne navštevuješ hodiny slovenčiny? Ja si myslím, že je to veľmi pekne, lebo my si máme udržiavať slovenčinu, aj pestovať si slovenčinu, aj náš materinský jazyk, aj kultúru, takže mne nebol problém to, aby som chodila v opačnej zmene a vždy som sa dohovorila s profesorkou aj... Bolo všetko v poriadku. A keď ide o tú zmenu jazyka, často počujeme tie výhovorky, že prečo dieťa razom si rodičia zapíšu, povedzme si, do základnej srbskej školy, že bude mu ľahšie potom na strednej. Ty si 8-ročnú základnú teda skončila v Slovensku, teraz si tu na strednej. Sú tu, predpokladám, aj niektoré aj odborné výrazy a tomu podobné. Bolo ťažko zvládnuť to, odrazu počúvať všetko a učiť sa všetko po srbsky? Áno, bolo. Na počiatku bolo veľmi ťažko, ale časom som sa zvykla. Aj teraz mi už, myslím, koniec je prvého ročníka, takže bude mi všetko ľahšie. Teraz mám pocit, že bude tak. Pravda, že vieme, že aby sme si obohatili slovnú zásobu, máme stále čítať a čítať. Koľko stačíš teraz a koľko po slovensky? Po srbsky čítam len lektúry a po slovensky takmer asi nič, ale poniekedy normálne, že hľadím po slovensky televíziu aj vašu televíziu, takže zostáva mi to niečo v hlave aj pamätám sa všetky základnej. Tá jedna hodina v týždni, na čo stačí a na čo dávate dôraz? Doteraz vždy som dávala taký dôraz na to, na pravopis a na gramatiku. A to sa vyplatilo. Vidíme, že každý rok niekto z pazovských stredných škôl obsadí jedno z prvého tri miesta na republikovej súťaže. Ale teraz sa ma prváci spýtali, že chcú a mali by rádi trošku aj literatúru sa učiť a od druhého ročníka, keď začneme v septembri, budeme robiť aj niektoré veci z literatúry, ktoré sú podľa plánu pre druhákov, prvákov a tak ďalej. Doteraz mám dojem, že žiakov nezaujímala literatúra toľko, a že tá jedna hodina do týždňa nemôžete to všetko urobiť. Takže aj gramatiku, aj ten pravopis, aj pripravovať sa na súťaž, aj robiť literárne diela. Ale skúsime to od septembra a myslím, že nám sa to bude dariť. Koľko mávate žiakov na hodinách? Teraz, keď o tom hovoríme, myslím, že v tých troch školách staropazovských okolo 20. Takže tu sú aj niektorí žiaci, ktorí chcú, potom nechcú, ešte sa nerozhodnú na začiatku školského roka, potom niekedy prídu, potom vravia, že nechcú dokonca ísť a presne okolo 20. Stredoškoláci, ktorí obsadili prvé tri miesta, v každom zo štyroch ročníkov zúčastnia sa tábora na Slovensku. Úvodom tohto vysielania som hovorila o tom, že venujeme sa mladým a úspešným ľuďom. Teda predstavili sme niektorých úspešných žiakov z republikovej súťaže zo slovenského jazyka, ktorí sa slovenský jazyk vyučujú fakultatívne. No máme ešte jedného Pazovčana, ktorý bol veľmi úspešný v tomto roku v lani tiež na republikovej súťaži pre stredoškolákov na súťaži zo slovenského jazyka, ale vlastne je žiakom gymnázia v Banskom Petrovci. Je to Branislav Pop, ktorému gratulujem, že v tomto roku obsadil druhé miesto, v lani prvé.
Branislavo, povedz mi, koliko si se pripravila, koliko si se učila, ako zaživaš tieto odmeny? No, pripravali sme sa od začiatku druhého pôroka s profesorkou Anna Máriou Bohudockou-Grbičovou. Mali sme dodatkové hodiny, kde sme robili testy a cvičili sme pravopis a gramatiku slovenského jazyka. Čo ja viem, pripravali sme sa, koľko sme sa pripravali, trošku menej ako volani skrze nejakých iných záväzkov, ale ja som spokojný aj s tohto ročným úspechom. Boli ešte tvoji kamaráti tvojej triedy z gymnázia Petrovského? No, bola dosť veľká konkurencia, hlavne tu z Petrovského gymnázia bolo strašne veľa žiakov, asi aj nejakých 10, dosť viac ako z iných škôl, tak bola veľká konkurencia, čo ja viem. Tak. Tebe slovenský jazyk blízky, ak sa nemýlim, aj počas základného školenia si chodil na tieto súťaže? No, chodil som, ale mal som menej úspechu na republikových, tak iba tu, keď boli tie medziobecné, tak tu boli nejaké miesta, ale na republikovej som ešte nedostal nič. A teraz, ako som prišiel do strednej školy, tak to už ide najlepšie. A od čoho to závisí? Čo je, možno aj dosť závisí od toho, že to je predsa slovenský gymnázium, všetko je po slovensky a oveľa bližšie mi je tá slovenčina ako niekomu, kto sa učí iba fakultatívne. A bol si tam potom spolu vlastne s tvojimi kamarátmi zo Starej Pazovy, ktorí sa vyučujú fakultatívne. Ste sa kamaráti, ste mohli pritom si vymeniť názory k tejto súťaži, či nebolo času na to? Myslím si, že bolo času. Aj dosť sme sa aj rozprávali, aj kamarátili. Aj, myslím, že je to hlavné po tom teste, alebo už ako. Teda Pazovčania mali pekné úspechy a štyria, ak sa nemýlim, dostali teda odmenu na tejto republikovej súťaži. Ako ty hodnotíš to, alebo či si hrdý na takú situáciu medzi tými kamarátmi v Petrovci a vôbec, že sa tak dobre hovorí a pozná jazyk? Myslím si, podľa mojej mienky, že Pazovčania podľa rozprávaní v slovenčiny možno sú aj slabší ako niektoré z niektorých iných dedín, ale čo sa týka pravopisu, máme veľmi dobrý základ, takže potom sa môže naša základná škola pochváliť, že naozaj profesorky slovenčiny sú naozaj dobré a pripravia tie deti pre ďalšie školenie aj celkovo v tej slovenčine dobre pripravia. Teda aj takéto podujatie, ako teraz toto trikrát, že prispieva k pestovaniu jazyka. Teraz ako odmenu čakáte cesta na Slovensko? Bol si tam aj v Lani, predpokladám, ako prvo odmenený. Si spomenieš len krátko na ten vlanejší pobyt na Slovensku a čo ti dal? No, mali sme dosť veľa výletov, ale bolo tu aj vyučovanie. Mali sme takú informatickú školu, kde sme tak nejaký mali kurz dizajnu v Photoshope, čo bolo dosť dobre, lebo v tejto druhej triede sme sa aj učili Photoshop a pomohlo mi to, že som už vedel niečo, tak mi bolo dosť ľahšie ako iným. Ja ti gratulujem tomuto úspechu a pokračuj tak. Ďakujem. Teda to je to, keď ide o takýto úspech pazovských žiakov, čo sa týka pestovania slovenského jazyka, aj takéto podujatie, ako čo je trikrát, že v každom prípade, že prispieva k pestovaniu a zachovávaniu materinského jazyka. Brána detskej divadelnej krajiny otvorila sa v Starej Pazove po 24. krát do Korani. Samozrejme, že aj tieto ozdoby, ktoré sú tu, svedčia o festivale a o peknej a veselej nálade, aká je od piatka práve v našom meste. Tak v pokračovaní venujme sa otvoreniu detského festivalu a detskej divadelnej tvorbe. 24. prehliadku detskej divadelnej tvorby trikrát, kde v Starej Pazove otvorila Anna Tomanová-Makanová, predsedníčka Národnostnej rady Slovákov, a v úvodnom príhovore Igor Vencel, zástupca veľvyslanca Slovenskej republiky, ako aj Goran Jovič, predseda obecného zhromaždenia Stará Pazova, zaželali úspech a dobré výkony všetkým účinkujúcim. Cez bránu divadelnej krajiny vstúpili tvoriví zanietenci z celej Vojvodiny, baji z chorvátskeho Iloka a slovenského Púchova. Prví zahrali Vojlovičania, keď predviedli súčasnú rozprávku Game Start podľa textu a v réžii Terezy Weberovej Oravcovej. Ovo je jedna moderna bajka, jedna kompjuterska bajka, nešto što je blisko ovim novim generacijama, gde su oni u ovom svetu igrica, kompjutera. Pa smo nešto probali da povežemo malo, da kažem, sa tehničke strane, kao kompjuter i programi koji, i virusni programi koji tu napadaju kompjuterski sistem i jednu bajku Ivica i Marica.
eto, to su jedan brat i sestra koji upadaju u kompjuter, tamo ih virusni program identifikuje kao Ivicu i Maricu i tu počinje jedna priča o bratu i sestri koji pokušavaju da spasu kompjuter od virusa i na kraju, naravno, nešto poučno, pošto su na početku brat i sestra onako kako smo u realnom životu navikli da se baš i ne trpe mnogo, ali kad dođe do ovakvih opasnih, da kažem, situacija, oni jedno drugom pomažu i uspeju da spasu ceo svet, jel? Tekst vaš ili ste koristili znači? Moj je tekst, ovako jednostavan tekst, malo tehnički, sa tehničkim pojmovima, što je njima ovako blisko bilo, a potkrepljeno sve sa dosta plesa, sa dosta songova, dosta toga smo ispričali koreografijama i songovima. V tomto predstavení som hrala zbernicu. Je to také jedno moderno divadlo. Poviazený je brata i sestra, ktorí zichádzajú do kompjútera, preto lebo sestra nepočúvala brata a mu tam troška po kompjúteri hľadela, aké hry hra, tak potom dopadla do sveta kompjúter. A povedz mi predstavení, čo sa ti páčilo všetko? Páčilo mi sa to, že sme mali veľa koreografiou aj že sme veľa tancovali. A už si hrala v predstavení, alebo je to prvýkrát? Tam už som hrala v predstavení. Potom si na javisko zastali i Ločania. Ide o divadlo Šipková Ružanka, o aké ste nečítali. Divadlo bolo pripravované na meniny Jána 27. decembra, tedy sme mali premiéru v Iloku a potom sme sa zúčastnili, ešte raz sme vyhrávali v Iloku, keď bol Medzinárodný deň slovenského materinského jazyka. A potom boli sme v Markovci s divadlom, boli sme v pivnici a teraz v Starej Pazove. Sú deti a je kto môže divadlo robiť po slovensky v Iloku? Hej, máme deti, ktoré navštevujú fakultatívne hodiny slovenčiny na základnej škole, tiež aj na strednej škole. Toto sú deti, ktoré idú od 1. do 4. triedy, máme niektorých aj od 5. do 8. Ja teda vôbec nie som učiteľka na základnej škole, ale na strednej škole a tak ako bývalá divadelnička som sa chytila réžie. A darí sa vám to, a či by ste v tom chceli pokračovať? No, určite by som chcela, je to veľmi pekná práca, pracovať s deťmi, hlavne keď vidia ten svoj výsledok a keď sú hlavne oni hrdí na to, čo urobili. Boli ste už na trikrát zde v Pazove? Nie, vôbec, iba na spevackých festiváloch. A ten prvý dojem z dnešného prijatia tohto prvého dňa? Úplne, že super. Scéna, všetko sme to pripravili, takže tešíme sa na vystúpenie. A ty koho hráš v tom predstavení? Princa Janka. Čo ten princ robí? Klame kráľa aj kráľovnu, aj tú Šipkovú Ruženku, da sa môže oženiť za zlatú lásku. Sa potom oženiť dokonca? Hát. A povedz mi, ako je v predstavení hrať? Pa, veľmi dobre. Čo zlatú láska robí v predstavení? Chce sa vydať so kráľevičom. A povedz mi, je ťažko hrať v predstavení? Nie. Na tohto ročnej prehliadke je 13 súťažiacich predstavení a dve hosťujúce zo Slovenska. Okrem detskej všetkých hodnotí aj odborná porota v zložení Danka Tomanová, Ján Makan a Miroslav Benka režiséri. Organizátor je spolok Janka Čmelíka za podpory Národnostnej rady Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, Ústavu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Autonómnej pokrajiny Vojvodina a obce Stará Pazova. V prvom rade, že sa tu deti stretávajú, kamaráti a môžu sa porozprávať, vymeniť si skúsenosti. No, je to skúsenosť na celý život, podľa mňa. Je to jeden veľký zážitok aj s tým, že robíme na tom, aby sme rozvíjali divadelníctvo, pestujeme slovenský jazyk, náš materský jazyk. Znamená, má to veľký, veľký význam pre nás všetkých. Uzatvorenie podujatia a vyhlásenie najúspešnejších bude na nedeľu. Ružena Červenská oslavuje v tomto roku 60 rokov pôsobenia ako choreografka a hovorí, že sa jej tento rok začal úspešne, lebo práve najstaršia skupina detská Pazovského spolku získala pozoruhodné ocenenie na pokrajinskom festivale v Banskej Topole.
Medzi 30 skupinami na hudobnom festivale detí Vojvodiny až 7 skupín bolo zo staropazovskej obce a priniesli si rad odmien. Zlatým diplomom sa ovenčili 3 súbory zo Starej Pazovy. Spolok Bránka Radičeviča, skupina školy Božka Palkoleviča Pinkyho a najstaršia detská skupina spolku Janka Čmelíka, ktorá bola jedinou slovenskou. Iba naša skupina odišla ako choreografský s choreografiou do Bačkej Topoli. A to sa zopakovalo mnoho rokov. A naozaj môžem povedať, že máme to šťastie, alebo máme takú kvalitu práce, že sa každoročne zúčastňujeme v Bačkej Topoli. Ja som na to hrdá, preto, lebo deti, pre deti, keď prídu na taký vrcholový festival s najlepšími skupinami Vojvodiny, ktorá je multinacionálna, a toho roku som len videla jednu maďarskú a jednu slovenskú z menšinových skupín, znamená, to je veľmi veľký úspech. A musím povedať, že sám ten festival je tak organizovaný, aj taký kvalitný choreografii to oznákujú nás, alebo ako by povedala, uvažujú, že sa to uvažuje nielen aby bolo povedané, ale tu sa každá maličkosť berie do úvahy. Okrem zlatého diplomu získali aj špeciálnu odmenu pre zachovávanie tradície. Len jedna diploma z celej Vojvodiny. Znamená, ona mi je nejako, ako by bola majákom tohto festivalu. Lebo znamená byť oznankovaný ako tradične najkvalitnejší súbor, to sa naozaj ešte nikdy nestalo. Takže bez ohľadu, že sme boli zlatí, mne je veľmi dôležitá táto druhá diploma, že si uctievali našu tradíciu, naše kroje, náš spôsob tanca. My sme mali splet slovenských staropazovských tancov, piesne tá staropazovské a tance. A mali sme veľmi pekné tance. Prvý čardáš, to nebol len čardáš na 2 kroky, ale bol na 4, na 8, na 6 krokový, ale spracovaný veľmi komplikovano a veľmi pre mňa, pre taký vzrast, dosť ťažký. Druhý tanec bola vyhadzovaná, kde deti mali aj odzemky, aj kombináciu ľudových tancov, ktoré som zozbierala voľakedy ešte v Starej Pazovke, keď som v 57. roku prišla na svadbách. Tretí tanec bola polka, svadobná polka, spracovaná choreograficky, lebo ja musím byť choreograficky veľmi podkovaná, aby som sa dostala do Topoli. To nemôže byť len polka a nič viac. To musí byť, to sa musí každý takt, každá muzická veta spracovať s rôznymi kombináciami hudobnými a tanečnými, aby to všetko skladne doznelo. Lebo zaujímavé sú naše piesne, že nie sú len napríklad, nemajú 4 takty, 4 tieto, čo je po 4, ale majú aj 6, majú aj 7. Znamená, ja musím vykombinovať. Potom napríklad posledný bol veľmi nový tanec, tak rečeno pre Pazovu, ktorú niekoľko rokov len tančím, a to je naša slovenská zúrka. Slovenská zúrka, ktorú som aj ukazovala našej tejto Dajane, ktorá je selektor, a ona hovorila, že koľko je to rozličná zúrka od srbských zúrkov. Je to niečo podobné, ale je to z Rakúsko-Uhorska, ktoré tuto zostalo, a s tou zúrkou sme ich zakončili. Novopazovská mladosť a spolok Svätého Sávu sú odmenení striebrom. V kategórii mladších skupín striebro dostal folklórny súbor Dukat zo Starej Pazovy, ako aj špeciálnu odmenu pre prácu s mladými hudobníkmi, a skupina z Nových Bánoviec dostala bronzový diplom.
A ono što jeste posebno važno jeste... Vôbec som nebola subjektívna, verím, že by každý iný selektor tak ohodnotil, lebo fakt je, že sú Stará Pazova a vôbec Sriem vždy vo vrchole. Štvrtina súborov na pokrajinskej prehliadke bola zo Starej Pazovy, čo potvrdzuje, že sa tu vo folklóre robí a to veľmi dobre. Musím povedať, že sama naša obec je veľmi silná a že ona ma nahnala, aby ja týmto tempom pracovala a aby som sa takto usilovala zachovať tradíciu Slovákov a byť konkurentná medzi ostatnými srbskými aj inými koreografiami alebo koreografmi, aby som vždy bola vo tom, nechcem sa chváliť, ale vo vrchole tanca našej Vojvodiny. Stará Pazova má kvalitu tanečnú, hudobnú, spevácku a čo je najdôležitejšie, originálneho kroju. Prednedávnom sa mladšia skupina Pazovského slovenského spolku stala víťazom večera na festivale Zlatný opanak vo Váľeve a koncom júna spomínanú staršiu očakáva účasť na festivale v Košiciach. Poďme teraz pokračovanie na chvíľku z tejto detskej divadelnej krajiny na úrodné Bačské polia a pozrieme si, čo je to aktuálne, teda keď ide o poľnohospodárske práce. Jarné zrážky zlepšili zásoby vlahy v pôde a prišli vhod siatinám. Situácia na vojvodinských poliach je zatiaľ uspokojujúca a poľnohospodári sa nemusia obávať o mladé porasty. Posledné vydatné zrážky žičili nielen siatinám, ale aj burinám. Preto odborníci apelujú na poľnohospodárov, ktorí ukončili postrek, aby sa maximálne venovali aj pliačkovaniu porastov. Pliačkovanie ako agrotechnické opatrenie je veľmi významné skrz viacich dôvodov. Ničí sa kvora, ktorá sa stvorila zrážkami, prevzdušuje sa pôda, zmenšuje sa výpar vláhy zo zeme, ničia sa mechanicky buriny, a taktiež sa aj aktivujú rôzne mikrobiologické procesy v zeme. Čo sa týka mechanického ničenia burín, buriny, ktoré teraz intenzívne rastú, aj ktorým vyhovuje takéto počasie, teplé počasie, predovšetkým sa tu myslí na trávnaté buriny, na jednoročné alebo aj viacročné trávnaté buriny, ako čo sú sorghum, halapenze, cynodon, dactylon, agropyron, repens, digitaria sanguinalis, echnochloacrus, gallia, iné sa môžu mechanicky zničiť. Aj taktiež aj širokolistné buriny, ako čo sú Ambrosia artemisifolia, Henopodium album, Convolvulus arvensis, Cirzium arvense a iné buriny teraz rastú aj sa mechanicky môžu zničiť. Taktiež buriny, ktoré aj nerovnomerne klíčia, čo je charakteristické pre Xanthium strumarium, burina, ktorá predstavuje veľký problém v soji. Ona sa môže jedine bažlem mechanicky zničiť pliečkovaním. Zostavom porastov primárnych poľnohospodárskych plodín sú spokojní aj naši ďalší spolubesedníci, ktorí tohto roku svoje plochy obsiali kukuricou a sojou. Po minulotýždňových zrážkach vojvodinské poľa preschli a za prajného počasia onedlho sa ničeniu burín bude nazerať koniec. Práce sú zatiaľ v plnom prúde. Teraz sme začali, všetko závisí od počasia, keľko počasie dovolí, pomaly otrhávame robotu, ide dosť dobre. Zem je mokrá, vlaha je to, slnečno teraz je, tak porasty by mali dobre napredovať, riasť, malo by byť všetko za teraz dobre. Vidí sa aj, že je to buriny, že je to skrze tej vlahy, skrze toho všetkého, rastie všetko, čo je v zemi, rastie. Prišiel som pomohnúť Zujovi, tak reku, hajde, tak volali ma, to je mama vravala, či na čem vravuje, že na čem prišiel som pomohnúť. Viac menej všetko je isto, aj kysáči, aj v ložanách. Nie, dneska tu prvý idem a kysáči, kedy ako raz s otcom idem, ja raz jeho bratranec, kedy ako. Neostalo veľa, ešte deň, dva maximum, aj to je to. Ja som načas o prskavo špricoval a od útorku, útorok, sredu aj dnes sme špricovali toto.
parali. Ostalo ešte troška, ale mne sa zdá, že to počká, to čo ostalo, kukurica väčšinou ostalo, že to bude sa ohrabúvať všetko už. Lebo myslíme, ten dáš, čo bol v Ložianskom chotáre, aj tu okolo tých 50 litrov, či keľko aj spadlo, závisí, ktorá časť. Drobná zelina pohla, tá čo nevyšla, to pohlo, tak na čím ohrabúvať kukurice, lebo to narastie, bude korov kukurici. Po ničení búry na plochách pod jarnými siacinami práce na poliach sa neskončia. Výrobcovia pred sebou majú ešte hodne prekážok, aby dosiahli kvalitnejšiu a hojnejšiu produkciu. Mnohí z nich tieto skúšky v predchádzajúcich rokoch úspešne zdolali, takže netreba pochybovať, že tomu tak bude aj tohto roku. Náboženstvo sa ako predmet do škôl vrátilo v roku 2001 a odtedy záujem detí sa z roka na rok mení. No niektorí si tento predmet volili po všetky ročníky svojho školenia. Pred 5 rokmi sa začala organizovať aj biblická olympiáda, súťaž žiakov základných a stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským z predmetu náboženská výchova. V tomto roku bol už 5 ročník tejto súťaže u Slovákov žijúcich v Srbsku, prebiehal v Bačskom Petrovci v máji. Témou tohto ročnej biblickej olympiády bola starozmluvná postava prorok Eliáš, ktorý je opísaný v prvej a druhej knihe kráľov. Ide o prevažne vedomostnú olympiádu a tej sa venujeme v pokračovaní, čiže v rámci časti Hrad prepevný. Piatej biblickej olympiády sa v tomto roku zúčastnili žiaci a ich pedagógovia z 13 prostredí, medzi nimi staropazovčania. V kategórii stredoškolákov prvé miesto obsadil Martin Lomen z Pazovského gymnázia, druhé Boris Gašpar z technickej školy a na treťom sa umiestnila Ksenia Gašparová, maturantka ekonomickej školy. Z týchto 5 biblických olympiád som sa zúčastnila na 4 aj ten rok, keď bola v Pazove, som sa jedine nezúčastnila. Každý rok táto biblická olympiáda prináša nejakú tému. Ako to bolo v tomto roku a ako ste sa pripravali? Tentokrát bolo na poradí zo starej zmluvy, tak sme preberali proroka Eliáša. Pádem si treba naozaj rozumieť najprv ten text a potom ešte sa aj doučiť také detaily. A my sme sa pripravali tak asi dosť, keďže sa pomerila, tak okolo menej ako pol roka. Očakávala si, že obsadíš takéto vysoké ocenenie? Pani som, lebo som sa začala sústredovať aj na fakultu, aj tak som neočakávala, ale som šťastná. Verím, že si šťastná. Teda maturantka, ktorá sa už pripravuje na fakultu, aké sú tvoje želania a plány? Aby som si zapísala tú fakultu, čo chcem na Slovensku. Pedagogická v Bratislave. Možno slovku dve ešte o týchto hodinách náboženstva. Ty si ich zvolila aj počas stredoškolského vzdelávania. Môžeš vysvetliť prečo? Pretože mi aj profesorka Anna Šilerová prednášala aj základne, ja aj som naozaj, aj kvôli tomu, že som veriaca aj kresťanka, som sa rozhodla, že pôjdem aj na túto evanjelickú, keď je to aj tá možnosť na škole. Milujem Bibliu a chcem študovať Bibliu, tak som si vyvolil náboženstvo aj všetko, čo má väze s Pánom Bohom. Keď ide o biblickú olympiádu, aké sú tvoje skúsenosti, či si už bol? Toto mi je asi druhá už biblická olympiáda. Bolo mi interesantno a som sa tešil, keď som chodil na náboženstvo, keď sme vežbali o prvej kráľovej a druhej kráľovej, kde sa spomínal Eliáš a tak som vďačný za tú privilégiu. Čo to znamená, keď ste prišli tam na tú súťaž, na tú olympiádu? To boli nejaké testy, alebo ako vyzerá vôbec tá olympiáda? To je ako dá nejaká kontrola a to sa tak píše sa. Je to okolo asi 20 úlohov a keľko sme naučili, toľko
Teda všetko to, čo ste sa naučili, vlastne prezentovali ste tam. Ksenia obsadila tretie miesto, ty druhé. Povedz mi, či si spokojný, že takto s pekným úspechom končíš svoje stredoškolské vzdelávanie? Pa som, no spokojný som aj, som sa nenadal, že budem druhé miesto. Som aj očakal, že budem tam aj kde posledné miesto. A tak toto ma dosť iznenadilo. Aké sú tvoje plány a želania do budúcnosti? Ak pán Boh dá, ja by som chcel do Maďarskej ísť do biblickej škole privátne a potom pozdejšie v živote uvidím, čo pôjdem. Ešte chvíľočku sa rozprávame s maturantmi pazovských škôl, ktorí boli úspešní na biblickej olympiáde. Teda Ksenia Gašparová tretie miesto, Boris Gašpar druhé miesto a Martin Lomen prvé miesto. Je zaujímavé, že Martin vlastne sa zúčastnil prvej biblickej olympiády, bol prvý a teraz tento piatý ročník organizácie, keď je maturant, sa zúčastnil a znovu je prvý. Je to zhoda okolností alebo ako to zažívaš? Ako to môžeme vysvetliť? Pre mňa je to tak nejaké svedectvo a je to symbolicky. Keď bola taká malá matúra, tak som dobil prvú olympiádu, keď je teraz veľká, tak poslednú a piatú. A je isto zaujímavé to, že sa to odohrávalo prvá v Ložanoch a posledná, kde som bol ako v Petrovci. A to sú isto ako dve mesta, jedné popri druhé. Takže som dosť veľmi spokojný s výsledkami, ktoré som mal a prajem, to bol môj sen, aby som dobil to prvé mesto, ale som neočakával, že ho dobijem. Účinkoval si po všetky roky tejto biblickej olympiády, teda prvý ročník prvý, teraz znovu prvý na poslednom. Medzičase si účinkoval, ale bez nejakých odmien. Áno, účinkoval som v Aradáči a v asi, že sa mi dá v Selenči, no. Ale dostal som diplom len ako za preúčastníka. Odmeny som nejaké nedostal. No. Keď ide o hodiny náboženstva, aj ty si si ich zvolil aj počas stredoškolského vzdelávania. Budeme počuť preč? Áno, pretože milujem Pána Boha a dôverujem mu a mnohé veci, ktoré som mal v živote za cieľ, on ich splním a som vďačný a chcem, aby môj život slúžil jemu na slávu. Som vďačný, že môžem nielen chodiť na náboženstvo, ale taktiež, že som aj na fare a že vyučujem isto deti o Božom slove a takže sa nádejem, že budem mať takých následníkov, ktorí taktiež budú dobiať prvé miesto na biblickej olympiáde. Okrem toho, tento deň, keď toto nahrávame, pre teba je významný aj podľa toho, že si obhájil maturitnú prácu. Teda gymnazista, tak? Áno, skončil som maturitnú prácu. Musel som ju robiť zdriel, pretože mám prímačké skúšky na Slovensku, takže sa mi ako dátumy boli isté, takže mi umožnili, nech robím zdriel, aj sa to veľmi výborne zakončilo, takže som dostal petorku a som veľmi spokojný aj skrze toho a verím, že je to na slavu a česť Boha. Teraz nasledujú tie prijímačky kam? Prijímačky sú v Univerzite Jana Amos Komenský, smer učiteľstvo matematika a informatika. A to bude, neviem si predstaviť, ako to bude, ale predpokladám, už som dostal testy, čo boli z minulých rokov a keďže sú to testy z informatiky, ale viacej je tam, ako by som povedal, matematika a je strašne, sa vyžaduje to logická inteligencia, že či vieme vyriešiť také nejaké zložité úlohy, ale ak sa ma pýtate, či mám strach, poviem vám, že nie, pretože verím, že to zvládnem. Ako prebiehalo vyučovanie náboženstva počas týchto vašich 8 rokov základného školenia? Či ste po všetky roky si volili náboženstvo, alebo ste si možno volili aj ten predmet občianska výchova? Ako to bolo s tebou? Predstaviš sa mi? Ja som Nina Hecelová. Náboženstvo som začala chodiť vo vyšších ročníkoch. Aj, no, super je na náboženstve. Učíme sa, ľadíme filmy, z ktorých ako sa máme tie
No, s filmom sa ako učíme nejaké veci aj tak. Pri pozeraní tých filmov verím, že profesorka niečo aj rozpráva, alebo máte nejaký dialog, čiže vy účinkujete v tom aktívne. Áno, no končí na veky, sa porozprávame o tom. Možno nejaký film, ktorý na teba zapôsobil? No, Boh nie je mŕtvy, alebo tak. Bola si už na Biblickej olympiáde, alebo v tomto roku poprvýkrát? Toto mi je druhýkrát. Bola som v Selenči. To bolo prvýkrát, teraz... Ak som si dobre zapamätala, nemala si nejakú cenu, ale samotná účasť, verím, že je zaujímavá. Lebo ako si to zažila? No, bolo nám výnimočne. Čo to znamená výnimočne? Aj, že ste možno získali nové vedomosti, alebo? Áno. Aj spriatelili sme sa s mojimi ľuďmi. Aj... Pre tebou stredná škola? Kam? Ekonomická tu v Pazove. Už rozmýšľaš, či to bude náboženstvo alebo občianska výchova, keď budeš tam vyplniť dotazník? Náboženstvo. V prvom ročníku som bola až sama na náboženstvo, ale teraz od bližších ročníkov ja som na zviastich. Aký je záujem, už keď hovoríš, bola si sama v tom prvom ročníku, teraz viac, povedzme si z tvojej triedy, koľký si žiaci zvolili tento predmet? Po prvom ročníku som, ako čo som aj vrala, bola som sama, v druhom, treťom, štvrtom ročníku myslím, že nás bolo jedno 5-6, nie som naozaj teraz, neviem teraz presne, a vyšších ročníkov bolo nás niekedy do 10. Čo to znamená? Je menší záujem možno ako skôr pre vyučovanie náboženstva? Pa neviem, predpokladom, že viac detí dnes chcú ísť na občiansku výchovu. Keď ide o hodiny náboženstva, kto vám ich prednáša, ako sa ti oni páčili, čo ti možno bolo zaujímavé, čo si sa pri tom naučila? Hodiny náboženstva nám prednáša profesorka Anna Kišová. Som spokojná, ako ona prednáša, a myslím, že mi týchto 8 rokov naozaj bolo super. A aké sú dojmy z Biblickej olympiády? Dámy z Biblickej olympiády sú super, tohto roku sme boli v Bačkom Petrovci na gymnázii a myslím si, že všetko super prešlo, dušo sme dostali diplomy za účasť, ale všetko super prešlo. Pripravali sme sa menej od pol roka a myslím si, že sme sa dosť dobre pripravili. Ty si si už zvolila, kde sa zapisuješ, čo by si chcela? Predpokladám, že sa zapíšem gymnázii Bačkom Petrovci. Povedz mi, keď ide o Biblickú olympiádu, či je rovnaká téma aj pre základoškolákov, aj pre stredoškolákov? Áno, je rovnaká, je lenže stredoškoláci majú trochu viac ako my. A vy ste to mali koľko času pre vypracovanie toho testu, alebo už ako to vyzeralo? Mali sme dve školské hodiny, tak keď zazvonil zvonec, potom sme začali, aj potom, keď sa zakončilo, zase zvonil zvonec. Bola tréma, alebo za kým ste pocitom a želaním išli tam niečo obsadiť, alebo možno iba mať tu nejakú novú skúsenosť? My sme tam išli, pretože sme chceli, aj pretože nám je to zaujímavé. Tak. Hodiny náboženstva... Celé základoškolské vzdelávanie, alebo si si volila niekedy aj hodiny občianskej výchovy? Niekedy som si zvolila aj občiansku výchovu, pretože som chcela predsa vidieť, ako je tam, ale som videla, že je lepšie na náboženstve, takže som ostala. Čo to znamená lepšie? Prečo ťa prilákalo, aby si znovu prišla aj v 8. ročníku na tieto hodiny? Pretože sme sa učili nové... tie témy, aj sme všetci boli takí radosní, keď sme prišli na hodinu. Aké sú tvoje plány a želania pre to stredoškolské vzdelávanie? Plánujem zapísať medicínsku školu v Novom Sade. Nie iba v základnej škole Janka Čmelíka a na stredných, ale aj v ostatných základných školách v Starej Pazove sa vyučuje evanjelické náboženstvo. Tak je to aj v škole Simeona Araneckého, tak? Ty si z tej školy, voláš sa? Áňa Trúnečková. Povedz mi, ako prebiehajú hodiny náboženstva vo vašej škole a koľko už rokov ty ich navštevuješ? Pa 2 roky. Aj idúci rok pôjdem, keď budem 8. Aj Anna Kišová, ona nám prednáša. Aj spokojní sme.
Vy vlastne máte výuku v srbčine a potom prichádzajú hodiny náboženstva slovenčiny. Možno je tu problém pre niektorých žiakov, či nie? Pa, nie, lebo Alexander Čirkovič nám prednáša v Simeon Naranický 7 hodinu slovenčinu. A keď ide o hodinu náboženstva, či si už bola tým napríklad na tejto biblickej olympiáde, alebo je teraz tvoja prvá účasť v tomto roku? Áno, bola som prešli o roku a radáči. Vy sa ako učíte na tých hodinách? Podobne ako aj v tejto škole pozeráte filmy, alebo sa možno líši tá výuka? Pa, pozeráme aj filmy, aj čítame si z učebnicov aj z Biblii. Prečo si zvolila náboženstvo? Pa, chcem nasledovať Pána Boha. Samotné hodiny, samotná účasť na biblickej olympiáde. Čo to pre teba znamená? Aké si si dojmy priniesla? Či možno nejaké nové vedomosti, alebo si sa s niektorými a inými žiakmi tam zoznámila? Pa, vedela som druhých žiakov zo kampu v Mrčajevcach, aj s voľakýma som sa zoznámila, aj mali sme aj program tam pre toho testu. Aký program? Pa vystupovali z Bačského Petrovca. Urobili ako voľaký chor a potom sme mali ako voľakú prezentáciu, kde sa púšťali verše z Biblii. Teda nejaké uvítanie a program pre pobavenie. Áno. Milica Kovačič je tiež žiačka zo školy Simeona Araneckého a je zaujímavé, že je šiestačka a prvýkrát teraz navštevuje hodiny náboženstva, prvýkrát sa zúčastnila aj biblickej olympiády a obsadila štvrté miesto. Teda nie je jedno z tých prvých troch, ale zaujímavé je aj toto, že štvrté miesto si očakávala. Možno takýto úspech? Nie. Nikto. A povedz mi, keďže si šiestačka, prečo si si až teraz zvolila náboženstvo? Po piatom roku som upoznala dosť priateľov, ktorí idú na náboženstvo a im rozprávali a aj zúčalo mi zanimlivé. Čo to bolo také zaujímavé a ako by si teraz povedala, si neoľutovala, chceš aj na rok chodiť na hodiny náboženstva? Chcem. Rozprávali mi, čo tam robia a ako to vyzerá. Upísali mi hodiny. A keď ti rozprávali, čo ťa tak najviac prilákalo, čo sa ti páčilo najviac? Pán Ajci sa páčilo, ako nás Anna Kišová učí. Ako vás to učí? Sú možno tie filmy zaujímavé, možno nejaké vaše rozhovory, alebo? Pa to všetko. Všetko celokupná hodina. Aké sú to filmy? Či možno je nejaký, ktorý sa ti zapáčil, čo by si chcela znovu pozerať? Pa film o Eliášovi, čo sme tohto roku hľadeli. To bolo jediný. A to vlastne bola aj téma tejto biblickej olympiády. No. Ako to s tebou možno, koľko poznáš slovenčinu a koľko si sa pri vyučovaní náboženstva učila teraz slovensky? Pa dosť som. Sa naučila veci. Oh,
Vážne diváci, my vás pozdravujeme v tejto chvíli z detskej divadelnej krajiny Trikrát D Starej Pazove. Dnes popoludní teda ešte stále môžete zavítať, pozrieť si malých, veľkých divadelníkov. Uzatvorenie prehliadky a vyhlásenie najúspešnejších večer o 6:30. Predtým aj hostujúce predstavenie z Púchova zo Slovenskej republiky. A o tom, kto bol najúspešnejší a aké odmeny kto získal, dozviete sa už na budúcu nedeľu v relácii Sami a pre vás. Všetko vám dobré prajem a dovidenia.